Takže podstata tu je taká, že tu je klbné spojenie a palec, keď je tu vyskočený, väčšinou býva vyskočený teda dohora, tak tu ho treba napraviť. Tu je klbná štrbina, tu je klb palca a tu je pripnutý akože, alebo teda priložený k zápestiu. Takže robí sa to tak, že ja si, alebo poskúšaj najprv ešte ten palec, ako ťa to, popíš nám to, že ako to boli. Tady. Tuto boli najčastejšie, skutočne tu, maséri majú s tým pomerne veľký problém. Takže tu, keď to bolí, môžete si byť skoro istí, že tu je chyba. Nemusí tu byť chyba, ale môže byť chyba aj v zápestí, môže to nejak vystreľovať do celej ruky, ale väčšinou je chyba tu. Takže ja to teraz chytím, ja to potiahnem, oprem si tu palec a takto s tým skúsim niečo urobiť. To nič sa nám nepodarilo. Takže skúsim to ešte takto potiahnuť. Ešte. A dvoma rukami to takto tu vsunúť. Zase nám to neskočilo. Takže toto bude trošku vážnejšia vec. Tam ide do trakcie, no? Tu musíte ísť do trakcie zase. Trakcia je na to, aby sa vám ten klb uvoľnil a aby ste vlastne mohli toto boli. No. Takže ja sa ešte na to pozriem, že ako by to asi malo byť. Takže je to tu takto. No, teraz nám tam trošku niečo. Hej, bolo to posunuté takto. Takže teraz skús tým palcom, či toto je také isté, ako to bolo. Trošku si odmyslí toto tu, ak môžeš. Tá bolesť je presne taká, ako bola zhruba? Ne, tuto nepřestalo, tuto přestalo a tady to... To znamená, tu je zlepšenie. Toto, keď to boli tu, tak je veľmi pravdepodobné, že to je tento klb. Ale už keď to boli trošku inde, tak už to zase môže, respektíve toto, keď som už napravil a ostala mi tam ešte nejaká bolesť, už musím hľadať inde. Potrebujem hľadať zápesti. Tá ruka je celá, viete, taká šelijaká, takže potrebujem hľadať zápesti a tu je chyba v zápesti. Budeme to zápestie brať. Takže tu bola taká malá chybička, tá kostička bola posunutá smerom sem. No, dobre, skús teraz, čo je to vysne. No, teďka mě tam, jak se pustí. Tady v tomto pohybu to dře. Tady to dře? Tady ne, tady. Dobre, tá bolesť je zhruba takisto, ako bola? Teď je větší. Dobre, toto by sme tu mali. Aha, a ešte takto to treba. Dobre, skús teraz. Už to nedře. Aká je s tou bolesťou? Nebolí. Je to. Děkuji. Takže sa utriem si pot. Viete, keď vám niekto povie, že teraz ma to bolí viac, tak to nie je až také, neviem, či to zažívate. Asi áno, keď to robíme, tak to zažívame, ale ako dotiahnuť to treba. Takže skús potočiť tými vokmi. Bolí ťa to pri točení vokov, áno? Bolí to tady a tady. Tady to šíleně bolí. Šíleně bolí teraz pri tom točení. Tu je jedna vec. Keď to bolí tu v trieslach, po slovenských trieslach, alebo jak sa to bude po česky? Môžete si byť temer istí, že to je bedrový klb. Podľa tejto bolesti mal by to byť veľmi pravdepodobne bedrový klb. A keď to bolí kdekoľvek inde, už to môže byť čokoľvek iné. Pánva, bedrový klb, kostrč, stavec, opäť najčastejšie tu niekde to bolí, alebo v bruchu nejaká záležitosť. Takže keď to ale bolí tu priamo v triesla, tak je to vysoko pravdepodobne bedrový klb. Máš kresný na chrbát? No, najlepší spôsob, ako zistiť, či tá akutá kyčel je taký tento pruživý pohyb, my to veľmi rád používam pri diagnostike, ale veľmi dobrá je ešte aj taká vec, že ten človek zdvihne nohu vystretú, zdvihne nohu a tlačí proti mojej ruke. Tlač. Ako ťa to bolí? Bolí ťa to? Bolí. Zase tu? Zase tady, no. Zase tady. Dobre, takže
Ja si to pozriem, v akom stave mám pánvu, pretože bedrový klb je vysoko závislý od pozície pánvy. Ak je krivo pánva, keď je krivo pánva, je krivo všetko. Všimnite si, že ako sa mi zmení pri takejto skrivenej pánvi všetko. Vytlačený jeden klb, druhý je vsunutý, toto tu je zlé, hej, kolená sú krivo, všimnite si. Takže potrebujem si najprv zadefinovať vlastne, ako mám pánvu. Tu je krivo pánva, pomerne. Takže ja ho skúsim napraviť. To sa budeme učiť zajtra. Bola hodne kriopánov, aj hodne bola príčinou nejakých problémov tu okolo krížov. Dobre, skús teraz zdvihnúť tú nohu, či je to presne také isté? Není. Je to lepšie. Vidíte to? Ešte som sa tedy ešte nedotkol. Tá skrížená pánva nám robila takúto veľkú vec. Dobre, poď sa postaviť. Vidíme ešte pri postavení sa, že ako to skús potočiť tými bokmi. Aký máš z toho pocit? Šílenie to bolelo pred chvíľou. No, už to neboli. Vidíte to, aká jednoduchá vec? No. Veľmi jednoduchá vec. Je to trošku tady táhne, To je, tam ale je na druhej strane, no. Chýb je tam veľa, pretože jednoducho... Ale tady to už neboli. No. Takže to, že keď to boli tu, je chyba, že keďže sa môžete na to spoľahnúť, vidíte to, že niekedy to nie je pravda. Niekedy to nie je pravda, ten klb bol len následkom toho, bolo to klbom, ale ako následok skríženej pánvy. Ten klb nebol vo svojej pozícii a vlastne takto sa to správa. Takže... Ale samozrejme, ja to ešte skúsim trošku takto napraviť, ako treba. Bo ten klb nie je predsa len na mieste, lebo ho treba dať na miesto. Pokrči kolena, Obieh. Úvok. No, tu takisto bolo ten zväzok, nebol priechodný, dobre. No, tu to bolo hodne nesprávne, dobre, zase sa poď postaviť. Postav sa. Zase skús, ako to je. No, už to tady teda přestalo távat. A zase to trošku polítali. Tak to... To je jasné. Dobre, no tak to je veľa škresný náklad, tak? V tom čistom, no? Áno. Ja zase sa pozriem, čo sa mi stalo. Či mi náhodou nepotiahlo tú pánvu na svet. Pretože to sa veľmi ľahko môže stať. Tento posun pánvy nesprávny, tu je jednoznačne to potiahlo naspäť, je najčastejším príčinou bolesti krížov. A najčastejšie ukazujem toto ľuďom, ako si to sami môžu robiť. Pretože to je veľmi vážna vec. Preto som tady. Áno, ja vám to ukážem, ako si to môžete sami urobiť, pretože za tú chvíľu ja som to napravil, bolo to dobre a teraz je to zase naspäť. O 3/4 sa to vrátilo naspäť. Lebo tu sa jedná o to, že tá sila tých svalov je povstaná. Kloby nám pomohol, ale tie svaly to potiahnu to naspäť. Pretože jednoducho to bolo dlhé. Takto. Takže skúsim to zase dať na miesto, či sa nám niečo zmení. To je tak. To si ale sama neudělám. Ale uděláš, keď budeš musieť. Keď sa postavím. Já už musím tolik věcí. Skús to čítať. Teď je to tady zase. Dobre, takže sa nám čo teraz stalo? Toto je dobré a tady to tak. Tady to tak. Takže zase pozrieme, či nám ten klb vydrží. Alebo čo sa tu stalo? Nie je klb na mieste. Dobre, uvoľní. Samozrejme, to ešte... By som robil pánov z druhej strany a všetky možné veci a od krku by som išiel. Bolo by to komplexne na terapii, samozrejme teraz je to obmedzené. Zvihni tú nohu dohora, ako to je.
Dobre. Dobre, poď sa postaviť. Skús to zase. Dobre je to. Už mi to nedáva. Výborné. Ďakujem. Na 10 palec.